Takže čaute ľudia, vítajte z môjho nového videa. Som tu z hry Tanky Online, tretí diel. A toto video bude zároveň informačné, takže sa moc nečudujte, že budem tak dostávať, lebo sa vôbec nesústredím na hru, ale skôr na rozprávanie. Takže tak. A dáme, no, tak proti nám je dosť veľká konkurencia. No nevadí, to ľahko vydržíme. Takže chcel by som hovoriť o iných hrách na tomto channeli. Takže chcel by som na tomto channeli začať točiť aj iné hry. No neviem, ako by ste chceli vy a tí hni. Berem lajku. Tak neviem, ako by ste to chceli vy. Lebo proste... Čakajte, dám si prejsť. Lebo niekto mi písal, že proste by som mohol točiť aj iné hry, tak som sa len tak chcel opýtať, či by vám to nevadilo. Keby som točil iné hry. Lebo aby na tomto channeli proste bolo aj niečo iné než len tanky. Chcem že ten channel je kvôli tankom. Aj som sa tam odberateľov nazbieral na tankoch proste. Takže, no neviem. Keby ste chceli, tak mi napíšte určite do komentárov a napíšte mi, akú hru, čo ja viem. Ja sa to pokúsim nejako natočiť a tak. Takže určite píšte. Budeme sa minúť debilkovi. Takže určite mi to napíšte, čo by ste chceli, ja sa to pokúsim nejako zrealizovať. A to mi nevyšlo. No nevadí. Musíme si to ľahko. No, takže mi určite napíšte čo. A ja to urobím. Podľa toho, kde bude koľko hlasov, tak to natočím. Takže určite mi napíšte a tak. A ešte, že kvôli tomuto účtu, lebo v komentároch a všade na Facebooku mi píšu, že prečo tento účet stále mám, keď som ho urobil súťaž. Je to preto, že výherkyňa si ho neprevzala po 2 týždne po videu. Takže som sa pýtal a pár ľudí hovorili, že tak sa mám na to vykašľať, tak som sa na to vykašľal. Myslím si, že je zbytočné tak dlho čakať na niekoho, kým odpíše, takže na to som sa vykašľal. A nechal som si ho, takže bude z neho dosť veľa videí. Takže to je k tomu. A teraz sa vrátime troška k hre. Takže máme škóre 4:2 a proti, no 6:3. To sa pomýlil. Ojoj. Tak. Dostali sme sa naspäť a trošku sú proti nám slabší hráči. Dnes. No trafili sme ho a nič. Takto sme si im dali. Je to 6:2, ale však proti takýmto sa ani skôr podľa mňa nepočíta. Ideme na to. Takže teraz na nich trošku, no oni tu drugujú. Proti takýmto slabým drugujú. Aký to má zmysel? Myslím, že žiadny. Sama vlajka, máme málo života síce, ale zoberieme ju. Tyjo, to bol nejaký lak. No. Aha, to... Fail. Vlastnú vlajku si idem brať. To je dosť. Tyjo, tak ten nás dobre zapálil. No nevadí. Má dobrú farbu proti. Takže sa mu nečudujem. Mohli by sme troška používať aj pohľady. Ale ja sa moc... No, a to moc nepoužívam. Tá je dosť zlá, tá ťažká, že na to si musím dávať bacha. Vidíte takýto na jednu ranu, čo ich dávam som tu. Takže to je docela v pohode. Až na jedného na tohto. No tak ten mi docela sekol. Vyhrali sme, tak neviem, či mám pokračovať, ale toto malo byť také informačné video. Skôr tak už by som to celé skončil. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like,
odber, ak u mňa ešte nemáte. A to je asi všetko. A pokiaľ sa vám nepáčilo, tak napíšte koment prečo. A mám tu lekárničku. Dík. Takže mám tu lekárničku, takže like. Tak napíšte prečo sa vám video nepáčilo. A ja to pokúsim sa zmeniť do budúceho videa. A určite mi napíšte do komentárov, čo si myslíte o tom, že by som točil aj iné hry, ako tanky. Ja sa s vami lúčim.